Milí priatelia, už ste počuli tak ten citát márnosť, nadmárnosť. Niekedy, keď na mňa príde taká nostalgická nálada, tak si človek povie, a má to celé zmysel? Z hľadiska evolúcie vývoja človeka, z hľadiska koľko tých ľudí na svete je, z hľadiska miliónov rokov, si človek povie, a dáva to vôbec nejaký zmysel? A nedávno mi prišiel do rúk citát od matky Terezy. Všetko, čo vlastne robíme, je len kvapka v mori. Ale keby sme tú kvapku nevložili do toho mora, ona by tam chýbala. A to mi dodalo naraz tú silu, tú obrovskú silu, natočiť aj to dnešné video. Stáť a ísť a natočiť možno niekoľko step v poradí video, lebo možno práve toto video v niekom z vás zobudí toho obra v sebe a nájdete odvahu urobiť niečo, na čo ste včera odvahu nemali. Viete, ono to vlastne sa podobá veľmi tomu príbehu, o ktorý som sa s vami už delil v minulosti, že ide malé dievčatko po brehu mora a tam sú ten príliv vyplavil tisíce, 10 000 hviezdíc a ona chodila, chytila tú hviezdicu a hodila ju do mora. Potom zodvihla ďalšiu hviezdicu a hodila ju do mora. A išiel okolo pána a hovorí, dievčatko, čo to robíš? Veď ty, keď tam hodíš pár hviezdíc, tak to je jedno, to aj tak ich všetky nezachrániš. Ona sa na toho pána usmiala, zodvihla tú hviezdicu a povedala mu, ale tejto to jedno nie je. A hodila. Zodvihla ďalšiu a povedala, a tejto to tiež jedno nie je. Milí priatelia, zamyslíme sa na... či už nad týmto príbehom, alebo nad citátom matky Terezy a porozmýšľajte nad tým, čo dnes môžete urobiť, akú malú kvapku do toho mora môžete priliať, ktorá tam bez vás bude chýbať. Možno to bude niečo malé, čo urobíte pre svojich blízkych, alebo len tým, že prevediete ku babičku cez ulicu, ktorá má ťažký nákup. Milí priatelia, ešte raz, všetko, čo robíme, je len malá kvapka v mori, ale keby sme to neurobili, bude tam chýbať. Rozmýšľajte. Moc sa na vás teší pri akejkoľvek ďalšej akcii, či už naživo, alebo aspoň takto cez video. Váš Peter Urbanec.